Tak ahojte priatelia, v tomto videu budem, aby ste pochopili ten kontext tohoto videa, tak je to nadviazanie na tento článok a videu, a k videu tohoto článku, je to také nadviazanie. Takže, aby ste teda vedeli, že v akom kontexte to hovorím, toto video zameriam čisto na vizuálnu stránku. Pretože určite aj nejaké, aby ste pochopili určite tie meditačné techniky, tak je veľmi dobré, ako sa hovorí, že radšej, že lepšie raz vidieť ako stokrát počuť, takže ono to platí a určite to bude pre vás zaujímavá téma. Takže ideme na to. Takže tuto môžeme si dať trebárs aj Shaktipat. Keď si to vyhľadáme do YouTube, ono vás to prejde alebo ukáže vám to, ako vyzerajú určitý taký prenos energie. No, takže na chvíľku som prerušil nahrávanie a niečo som vám teda zohnal. Napríklad túto vidíme, aj to je vlastne prenos tej energie. Môže sa to stať aj pri nejakých meditáciách, ale môže k tomu ako dôjsť, že kedy dochádza k aktívnemu prenosu energie. A niečo, je to skutočne niečo veľmi podobné ako ten duch svätý v kresťanstve. Len samozrejme je to veľmi nedôstojné pripísať k duchu svätému takéto zvláštne pohyby. Ale naozaj teda v týchto iných spiritualitách je to vysvetlené, že je to energia. A je to veľmi dobre vysvetlené, že čo to vlastne je. Už samozrejme tí kresťania sú klamaní a nevedia, že čo sa to vlastne s nimi deje. A tak ďalej, takže tuto je len taký jeden príklad. Ideme ďalej. A to som len tak čisto náhodou, čo som tu ako prvé našiel. Ako určite všelijako zaujímavejšie zábery nájdete. A samozrejme netreba to vždy len idealizovať, nie vždy sa len ako môže to byť aj s nejakou náboženskou manipuláciou spojené a tak ďalej, takže tento chlapík mi dosť príde podobný trošku mi príde taký podvodník, ako niečo veľmi podobné ako aj tí kresťania, že také padanie na zem, že sa nejakých ľudí dotkne, ťažko povedať, že, či až tak veľa energie je schopný ten človek preniesť, alebo len trošičku robí show. Takýchto showmenov je určite veľa všelijakých. Pretože tam nie je vidieť tú tzv. Svalovú triažku, ktorá je pri nejakom väčšom množstve energie vidieť. Takže môžeme ísť ešte tuto vyskúšať. Určité pohyby a tak ďalej, čo sú teda už ako prejav takých väčšieho množstva energie. Našiel. Nie je to úplne dokonalé, samozrejme čo sa mi najmenej páči sú tie rôzne pofiderné farby, čo sa týka tých čakier, ale tie čakry sa tu ten umelec snažil nejakým spôsobom znázorniť, akože trochu to ako vystihuje tie energetické dráhy, hej. Takže ono to trošku aj tie cievy pripomína, ako som už spomenul. Zlá ilustrácia nie je ani táto, kde už teda sa ten umelec snažil znázorniť aj to určité prepojenie s inými zdrojmi energie, že už teda vychádzajú tie energetické dráhy ako čiastočne aj ako na nejaké vonkajšie zdroje energie, ako to teda vidíte, že vychádza to aj von z toho tela. Takisto tu máte tie optické vlákna, ktoré tiež do určitej miery symbolicky pripomínajú tie, a teda veľmi nepriamo, ale naozaj veľmi nepriamo a metaforicky pripomínajú práve tie energetické, práve v tomto asi momente, teraz keď to ukazuje, ale samozrejme nie je takto naraz ako v jednom zväzku, ale naozaj ako taká sieť rovnomerne rozmiestnená, že asi také niečo by to pripomínalo, hej, ako je to približne tuto teraz v týchto momentoch.
Ešte o mnoho lepšia vizualizácia je práve toto, ktorá ako keď si niečo takéto predstavíte, aj takýmto spôsobom treba sa aj vlíkať, to môže ako metaforicky to znázorňuje ten tok tej energie, aj práve tá zmena tých farieb alebo to blíkanie. Ale samozrejme, keď si to tak predstavíte, čo je to rozmiestnené po tom energetickom tele rovnomerne a nie v takomto zväzku, ale v priestore, 3D priestore rozmiestnené práve rovnomerne, tak ako skutočne by to dosť dobre mohlo vystihovať a pripomínať, no, čisto teda symbolicky. No ďalej, toto je tiež absolútne fantastická vizualizácia, ktorá sa mi neskutočne páči, pretože skutočne to veľmi dobre vystihuje. Naozaj tento človek skutočne musel mať nejaké, podľa mňa, jasnovidné schopnosti alebo nejaké takéto niečo, lebo táto ilustrácia skutočne je niečo fantastické. Ako som si to našiel pod pojmom egregor a skutočne to ten egregor absolútne umelecký znázorňuje, že ako človek môže byť pod vplyvom egregoru. Takže tá symbolika je naozaj úžasná na takomto niečom. Skutočne, pokiaľ je človek pod nejakým silnejším vplyvom egregoru, čo je také určité kolektívne vedomie alebo také kolektívne pole, ktoré je asi také úplne najsilnejšie pri náboženstvách, ale aj pri politickej propagande, nejakej toxickej najmä, tak skutočne človek, to náboženstvo človeka robotizuje, doslova robotizuje, a skutočne tento človek akoby symbolizuje to takého robota, hej. Taktiež z nejakých náboženských ľudí je teda vidieť niečo skutočne také, niečo ako káble, ako nejaký zdroj, ten, ako toho egregoru, na ktorý je ten človek napojený. Na strane druhej takéto určité káble je vidieť nielen nevyhnutne priamo s takým typickým egregorom, ale je to vidieť aj u ľudí, ktorí sú na akékoľvek nejaké negatívne zdroje, negatívnej energie napojený, či už je to z dôvodu nejakej zlej karmy, že ten človek je objektívne nejaký zlý, ale aj z iných dôvodov, keď je ten človek naopak nejaká obeť, že nejakým spôsobom ponasával nejaké veľmi ťažké zlé energie, programy, tak naozaj je ten človek akoby prepojený na také veľmi zlé tie energie, a to skutočne to krásne teda vystihuje, že tie ako, že skutočne z nejakej bytosti, nejakého slobodného človeka sa skutočne stáva niečo ako robot, takže ktorý je skutočne nejako naprogramovaný a naozaj ovládaný, a už v tom náboženstve je to už úplne až tak explicitne pri tých náboženských fanatikoch, a nemôžeme podceňovať ani ten fenomén náboženského fanatizmu, pretože jednoducho v politike majú títo ľudia obrovský vplyv, ako sú to veľmi nebezpeční ľudia. Takže naozaj sú tí ľudia len, ktorí naozaj rozmýšľajú len podľa určitej šablóny a tak ďalej, takže ono sú to dosť zlé veci. Neschopnosť akýmkoľvek kritickým spôsobom sa vôbec dívať na náboženstvo, nie sú schopní tí ľudia a tak ďalej, takže je to veľmi vážne. Takže mám tu aj počas tohoto nahrávania trošku problémy technické, tak dúfam, že z toho niečo bude. Tak aj túto vlastne máte možnosť vidieť, ako to je. A skutočne cieľom tej meditácie je naozaj nebyť ako toto. Ako skutočne vidíte na tejto fotografii, že pokiaľ človek skutočne doslova pod obraz Boží, jak sa hovorí, a skutočne sa ponižuje aj v tom náboženstve, že naozaj verí na absolútne sračky s prepáčením, tak je to zlé, no, ako stáva sa to. A práve naozaj, ako aby človek skutočne nadobudol tú slobodnú vôľu, to je práve cieľom tej meditácie, ako som to už veľmi často spomínal, ako to môžete aj tuto vidieť, takže taktiež na určitých teda energetických úzloch, kde teda naozaj môžete trošku ľuďom pomáhať, robím také meditačné techniky, kde sú skutočne častokrát sú to nejaké archeologické miesta, kde už kedysi v práveku sa robili nejaké rituály, tak aj na takýchto miestach, no skoro vždy sú to len tie archeologické miesta, kde už teda sú nejaké stopy po nejakom osídlení dávnom, tak tiež aj pri tej vizualizácii práve sa k takémuto niečomu venujem, že akoby
takú vizualizáciu robím, že odstrihávam káble ľuďom takýmto, ako, ktorí sú v takomto ťažkom zlom stave. Takže to sú tiež také zaujímavé techniky a myslím, že tie výsledky sú dosť zaujímavé. Alebo keď si zoberiete okolo covidu, aká bola situácia, kedy ľudia naozaj verili, polovica ľudí na Slovensku verila v to, že COVID spôsobil Bill Gates na to, aby nás potom mohol začipovať nejakými vakcínami alebo otraviť nejakými vakcínami a podobne. Absolútne šialené nezmysly, ako môžu naozaj, ako sa človek musí pod ľudskú dôstojnosť sám seba ponížiť, aby mohol na takéto niečo doslova sračky veriť s prepáčením. Tak je to naozaj smutné, ale takí ľudia existujú. A teraz našťastie vidíme a sme našťastie pozitívnymi svedkami toho, že tie vibrácie sa v tom kolektívnom vedomí zvýšili, že nie je to až taká strašná manipulácia. No a, ale to je tiež vlastne de facto politická propaganda, že naozaj Bill Gates nás tu chcel začipovať nejakými čipmi, aby ľudí ovládal niečím, čo je samozrejme nezmysel. Práve tí ľudia, ktorí na tom verili, sú skutočne takto ovládaní, ako to vidíme na tejto ilustrácii, naozaj úžasnej ilustrácii. Ani neviem, kto je autor tej ilustrácie, ale sakramensky dobre to skutočne vystihuje. Takže a takisto aj tí tzv. Dezoláti sú na takejto istej úrovni, ako tí takí ľudia, ktorí sú úplne na dne už psychicky. Toto ich presne vystihuje. Jednoducho naozaj ako už sú skutočne pod ľudskú dôstojnosť, keď človek naozaj klesne. Takže taktiež obrovské množstvo energie, koľko naozaj cez tieto káble doslova odovzdá nejaký náboženský fanatik, keď si ho zoberieme. Tiež je veľmi smutné, že aké obrovské, myslím, že 80 miliónov eur ide na cirkvi, presne na toto. Na 80 miliónov je financované niečo takéto, čo tu vidíte na tomto obrázku, čo je veľmi smutné, že takto štát proaktívne podporuje naozaj veľmi niečo nebezpečné a čo je teda náboženstvo, čo teda zotročuje tých ľudí. Tiež, ale na strane druhej, nie len náboženstvo je jediné nebezpečenstvo a jediný problém alebo náboženský fanatizmus, ale tiež aj extrémna pravica, ale aj extrémna ľavica. Michal Viecik, politik za stranu Progresívne Slovensko, ktorý pre celú stranu Progresívne Slovensko len robí ekológiu. Ekológiu má na starosti absolútny blázon psychiatrický, ktorý tvrdí, že stačí dať nejaký les do 5. stupňa ochrany, to je čisto len legislatívny akt, to sa len zmení nejaký zákon a zrazu sa z toho lesa, hospodárskeho lesa, môže to byť kľudne aj smerková monokultúra a predovšetkým to v tom kontexte hovorí, že smerkové monokultúry, keď dáte do proste 5. stupňa ochrany, a čo je čisto legislatívny akt, tak zrazu sa z toho stane prales. Akože úplná psychiatra, takýto blázon, ktorý by ani, tiež je to naozaj veľmi smutné, takáto politická strana, pokiaľ takéhoto človeka tam má, by sa ani do parlamentu nemala dostať, tak by mala maximálne 1% dostať a nie ešte druhá najsilnejšia je tá strana Progresívne Slovensko, veľmi smutné. Ale tu samozrejme nechcem žiadnu ako politickú stranu ani chváliť, ani kritizovať, pretože každá politická strana má svoje za aj proti a je to naozaj veľmi ťažké, tí voliči majú, že ako nežadujem sa aj tým voličom, ktorí aj túto Progresívne Slovensko volia, pretože naozaj ten výber z tých politických strán, aký tam ľudia majú, je s prepáčením skoro žiadny, takže ako je tam, je to naozaj hrozné, že takýto. Viete, že to veľmi zaujímavý psychologický fenomén, to som už trošku odbočil od témy, ale že to veľmi zaujímavý psychologický fenomén, že aj psychicky normálni ľudia, ktorí sú psychicky zdraví, sú schopní takýchto psychopatov, ako je ten Michal Viecik, ktorý tiež možno niečo takéto nám pripomína. Ako dokážu akceptovať takýchto ľudí, alebo ich teda dať im obrovský priestor, aby proste pre celú politickú stranu diktoval, ako má sa táto politická strana správať v oblasti ekológie, čo je niečo absolútne strašné, pokiaľ takýto človek, takýto blázon doslova riadi. Takisto štátny tajomník Juraj Smatana, ešte zabudajú štátny tajomník prvý, úplne, ten ešte horší ako ten Viecik bol, keď sa človek na neho energeticky vyladil. To je proste, ten človek z neho absolútne slobodná vôľa úplne vôbec nikde. Ten Viecik, ten by úplne priamo, táto ilustrácia by toho Viecika úplne myslím, že priamo nemusela vystihovať. Akože tam je nejaký trošku zložitejší problém, tam je taká porucha osobnosti. To je trošku také, to určite musel mať strašne ťažké detstvo, ten Michal Viecik. Strašne ťažké detstvo, on musel mať to ako nie je možné, aby nejako len tak ničoho nič človek sa k takémuto pofidernému extrémizmu ukájal. Je to naozaj
Tam by som bol skôr také nejaké veľmi, veľmi ťažké detstvo ten človek musel mať, tam ako tam sa to asi inak nedá vysvetliť, to ani nie toho by to, toto vystihovalo, ale budúceho štátneho tajomníka Juraja Smatanu takéto niečo úplne vystihovalo ten človek absolútne tam ako toho, na toho človeka, keď som sa ja energeticky vyjadil, toto je presne toto, čo ja tu vidím, presne toto, čo ja vidím, aj keď ten človek nemusí byť nejaký náboženský fanatik, ale aj nejaké iné zdroje negatívnej energie sú ako ten náboženský fanatizmus. A tiež je veľmi smutné, že teda ako takýchto ekologických fanatikov naozaj skutočne štát okolo nejakých naozaj 60 miliónov ročne alebo koľko dáva na takéto približne v takejto sume dáva na takýchto extrémistických ochranárov prírody alebo extrémistických ekológov, toľko to do nich nalieva, že tam nie je o to, samozrejme, že sa to rozkradnú, tie 95% tých peňazí sa naozaj rozkradne, čo sú šialené ako veci, to je to akože jeden faktor, ale druhý faktor je, že naozaj my naozaj podporujeme veľmi nebezpečný extrémizmus a tí ľudia sú extrémne nebezpeční. Takže to je zase, to som už trošku odbočil od témy. No, teraz aby som sa vrátil zase k tomu Jurajovi Smatanovi. Teraz si predstavte, že aké obrovské škody tam narobil, to ako naozaj sa tam aj dve volebné obdobia bude musieť ešte sa tam po ňom upratovať, že čo tam takýto blázon narobil, ako sa hovorí, že Jan Budaj ani vôbec nechodil do práce, že bol ako extrémne lenivý minister, takže to tam všetko Juraj Smatana riadil na tom ministerstve, a teraz si predstavte, aké obrovské škody naozaj vznikli, tak to bolo jedno šialenstvo za druhým, to čo človek ani už som radšej nesledoval ani média, čo ten človek ako skutočne ako jedna škodlivá vec za druhou jednoducho vychádzala, lebo už by sa človek naozaj ako asi išiel rozbiť počítač už z tých blázností, ktoré tam oni vystrajali a vyvádzali tam akože takýto nebezpečný človek, ako to úplne toto som ja za týmto človekom videl, keď sa človek na neho naozaj energeticky vyladí a mám také schopnosti a naozaj tie schopnosti som skutočne aj reálne schopný ako dokázať, že skutočne disponujem nejakými schopnosťami. A to sa dajú naozaj štatisticky aj inak vyhodnotiť takéto veci, že či skutočne disponujem takýmito schopnosťami. Takže na nejaké informácie o nejakých ľuďoch zistiť a naozaj sa potvrdí, že či je to pravda alebo nie je pravda a tak ďalej. Sa to dá dotočne napríklad neskôr zistiť a podobne, takže asi viem, že o čom hovorím. Takže niečo takéto som na tom človeku videl. Môžeme si dať, čo Juraj Smatana vyhľadať. No toto je Juraj Smatana a ešte špeciálne teda je to dosť dôležité, aby som ja videl aspoň nejaké krátke video. Keď sa človek na neho ani nie, tak ani podľa fotografie, ako keď si vy pozriete nejaké krátke video, tak už naozaj sa dokážete na toho človeka veľmi dobre vyladiť. A takisto aj tento Juraj Smatana musel mať nejaké strašne ťažké detstvo, ale že naozaj strašne ťažké detstvo. Tam asi naozaj nejakými extrémne toxickými ľuďmi asi v prostredí, v ktorom vyrastal, musel byť strašne nejakú negatívnu energiu ten človek mať, s ktorými on vyrastal. Či to boli nejakí starí rodičia alebo rodičia, alebo nejakí nevlastní rodičia, alebo ja neviem kto, alebo to bol nejaký sirotinec, alebo ja neviem čo, ale ten človek musel mať nejaké strašne ťažké detstvo, ako tento človek, ako ten je tak extrémne poškodený ten človek, to naozaj reálne vidím. Presne tú istú fotografiu, ktorú som vám teraz ukázal, to je ako. Takže ono, akože netreba takýchto ľudí odsudzovať, oni sú naozaj obrovskí chudáci, len je veľký problém, že každý jeden človek, ktorý je zodpovedný za to, že takéto čudo sa dostalo k moci a naozaj reálne riadilo to ministerstvo a obrovské, obrovské, obrovské škody. Obrovské, obrovské škody sa tam naozaj vznikli, čo tento blázon naozaj psychicky narušený robil. To sa proste nedá, to je ten človek, ako, to je ako rovnaký extrém ako nejaké hnutie Let's the Generation, ktorý sa, tí blázni, ktorí sa pripevňujú ako alebo teda prilepujú o asfalt a podobné bláznosti a ten človek by sa, keby takéto hnutie existovalo, tento človek sa okamžite k ním pridá. Našťastie to ešte neexistuje, našťastie to myslím, že v Českej republike títo blázni ešte sú, ale na Slovensku zatiaľ ešte nie. Takéto čudo naozaj riadilo to ministerstvo. Len toto je veľmi nebezpečné, že naozaj ako tí ľudia sú za to zodpovední, karmicky zodpovední, práve tí psychicky normálni ľudia, ktorí ho tam reálne dostali. Naozaj to akože takýto tajomník nemal byť ani jeden deň pri moci, nemal byť ani jeden deň tajomníkom, pretože skutočne ten človek bol reálne mocnejší ako samotný minister. Budaj ten ani nechodil, ten nechodil vôbec do práce, ten ako úplne sa tam lenošil. Tak takéto čudo nám riadilo ako ministerstvo a nie sú to vôbec ako vtipné veci. No, ako,
takisto je to strana Progresívne Slovensko, ten Michal Viecik, to je tiež ako extrémno. Ja naozaj chápem, že sú tam väčšinou celkom slušní a normálni ľudia aj tej strane Progresívne Slovensko, ale pokiaľ títo ľudia dajú takú obrovskú moc aj tomu Viecikovi, nech im naozaj doslova riadi oblasť ekológie celej politickej strany, ako má hlasovať a ako čo má v politike presadzovať, tak jednoducho každý má potom karmickú zodpovednosť, aké obrovské škody potom v dôsledku toho vzniknú. Jednoducho totálnym bláznom, ako sa nemá dávať moc. Takže z pohľadu psychológie alebo psychiatrie ten človek má poruchu osobnosti. No tá porucha osobnosti, to je taká vec, že ešte v niektorých parametroch dokonca môžu byť tie poruchy osobnosti ešte ďaleko viac nebezpečné ako plnohodnotná psychiatrická porucha, pretože psychiatrická porucha sa dá aspoň liečiť nejakými liekmi a môžu tie lieky pomáhať. Takisto aj samozrejme rôzna závažnosť tých psychiatrických poruch existuje. Niektoré sú, depresie sú ešte celkom také, akože nie taký vážny problém, ale o mnoho vážnejšie je pri tých poruchách osobnosti je ešte to vlastne viac nebezpečné, že sa to nedá tak ľahko liečiť. Proste len málo kedy sa to napríklad lieči, alebo pristupuje sa k tomu, že sa predpíše nejaký liek napríklad. Takže kto naozaj má nejaké schopnosti, keď si nejaké krátke videjko pozrie o tomto človeku, tak akože určite bude vidieť to isté, čo ja. Ako tento človek je akože úplne toto isté. Akože tento človek, to keď sa na ňo vyladíte, stačí si nejaké videjko, aspoň teda ja mám také schopnosti, že stačí keď nejaké krátučké videjko, stačí len pár sekúnd a už proste vidíte toto. Naozaj vidíte toto za tým človekom. Absolútne žiadna slobodná vôľa. Ten človek je skutočne polutovaniehodný človek a o mnoho väčšiu zodpovednosť nesú presne všetci tí ľudia, ktorí ho priniesli, ktorí mu naozaj dali moc takémuto človeku. Či už to samotný Jan Budaj bol, alebo takže je to niečo naozaj strašné. Je to naozaj strašné, že takýto človek, alebo takýto extrémista, ako naozaj veľmi nebezpečný, dostal až takúto moc. A tiež je veľmi smutné všetci tí novinári, ktorí ho podporovali v tých naozaj veľmi škodlivých veciach, pretože tam naozaj sú za tým peniaze. A nie len peniaze sú za tým, ale ako ťažko povedať. No, takisto aj tí novinári, akože ja chápem, že väčšina novinárov je možno, že slušní ľudia, ale stačí, keď tá malá drobná menšina zlých novinárov, ktorí otvorene teda propagujú jednak ten extrémizmus a jednak doslova niektorí, veľká časť novinárov dokonca proaktívne podporuje korupciu v oblasti ochrany prírody, dokonca týmto sa netaja. Normálne na rovinu napíšu niektorí tí novinári. Ako určitá časť novinárov ako nemá problém dokonca až do takéhoto extrému, a najväčší paradox, že to sú presne tí novinári, ktorí najviac o sebe hovoria, akí sú protikorupční a nezávislí, tak niekedy naopak tú korupciu obhajujú a tak ďalej. Takže je to naozaj veľmi smutné, že sme až také tej politickej situácii, je až taká zlá situácia, že ešte musíme byť radi, že nejakí krajne pravicoví politici tam aspoň trochu poriadkov urobia v tej oblasti ochrany prírody, však to bol tak obrovský Albiašov chliev. A je naozaj veľmi smutné, ja tiež by som bol o mnoho radšej, keby naozaj tá nejakí iní ľudia robili poriadok ako nejaký extrémna pravica, naozaj nejakí slušnejší ľudia. Na strane druhej aj títo súčasní extrémne pravicoví politici, ktorí riešia ekológiu, sú naozaj ako odborníci, tam naozaj majú najvyššie možné odborné, tie požiadavky skutočne spĺňajú, hoci v médiách sa častokrát šíri opak. Dokonca tento človek bol tak extrémisticky vyhrotený, že doslova loboval za robil aktivizmus, aby nedošlo k výstavbe alebo nejaké diaľnice alebo nejakého obchvatu alebo nejaké diaľnice, pretože diaľnica podľa neho nie je dostatočne ekologická podľa neho. Že to už sú takí naozaj extrémisti, úplne najtvrdšie jadro, najviac extrémistické jadro toho extrémizmu. Čo je o mnoho viacej zákerné, je ešte to, že obrovské množstvo peňazí sa nalieva do takýchto bláznov, čo sú naozaj reálne veci, to sú reálne konkrétne združenia, či je to BROS, či je to a tak ďalej, alebo ich takisto je možno, že aj to združenie VLK takzvané, oni síce hovoria, že my priamo žiadne eurofondy neberieme, ale môžu byť rôzne nejaké zmluvy. Ani to združenie BROS nemusí všetky zmluvy zverejňovať, s kým spolupracuje a akých má dodávateľov. Nie všetky typy dodávok sú možno povinné zverejniť a pravdepodobne aj oni to niečo dostali, to, čo sa týka, takže to sú veľmi nebezpečné ako veci a veľmi smutné.
No a takisto v podstate počas tohoto bačovania, tohoto tajomníka prakticky sa ani nič nevystávalo na Slovensku, akože všetky infraštruktúrne projekty boli zastavené, vy tam naozaj hocijaký človek, keď či už chcete nejaký byt postaviť, alebo nejakú diaľnicu chcete postaviť, alebo nejakú železnicu novú postaviť, alebo zrekonštruovať a podobne, vy potrebujete nejakú EIA, nejaké posúdenie na vplyv na životné prostredie a toto bolo všetko blokované. Akože naozaj tam sa skoro žiadne povolenia ani nedávali na to ministerstve, pretože tento blázon ešte v minulosti, jeho vlastná študentka mi hovorila, že jednoducho ako bol aktivista a doslova blokoval výstavbu diaľnice. Ten človek bol, a to ešte bolo nejakých 10-15 rokov dozadu. A takémuto človeku sa naozaj dá obrovská moc, to je niečo naozaj strašidelné, že vôbec takéto niečo, takéto čudo. Proste stačí, keď sa na toho človeka energeticky vynadíte, vidíte toto presne tam vidíte. No a tiež aj keď ste sa opýtali nejakých poslancov za stranu Olano, tak samozrejme ako Budaja tohoto tajomníka osobne chránili a osobne nekritizovali. A to je naozaj ako veľmi smutné, no naozaj veľmi smutné. A taktiež aj Richard Sulík a celá strana SAS tohoto človeka naozaj reálne držala pri moci namiesto nejakých absolútne nesmyselných hádok, ktoré tam Matovič so Sulíkom mali, tak takéto čudo mali reálne riešiť. Toto čudo mali riešiť, aby nerobilo nejaké škody obrovské. Ten človek tam ani jeden deň nemal byť tajomníkom, ani je to ešte 3,5 roka tam tajomníkom. Bolo obrovské škody, narobil obrovské škody nedozierných následkov a ešte s obrovskou podporou aj médií, všetci tí novinári, ktorí túto hnusnú špinavosť kryli tohoto blázna a ktorí naozaj mlčali, takže a samozrejme, že boli aj za to platení, pretože hlavne pre tie extrémistické organizácie oblasti ochrany prírody, hlavne že pre ne tiekli obrovské peniaze, to je jediná vec, ktorá na tom celom ministerstve fungovala, bolo naozaj financovanie tých rôznych veľmi nebezpečných extrémistických ekologických organizácií, ako je BROS, WWF, ochrana dravcov na Slovensku a podobní blázni, ktorí len naozaj rozkrádali tie eurofondy a naozaj podporovali nejaké extrémistické myšlienky v oblasti ochrany prírody, tak toto sú tí blázni. Toto je vlastne jediná vec, ktorá tam fungovala, že naozaj do tých správnych vreciek išli tie peniaze. ako veľmi, veľmi smutné. Akože naozaj je to veľmi smutné, akože je to skutočne aj čisto z takého karmického hľadiska je naozaj veľmi ťažko povedať, že či nejaká strana Olano a SAS nenarobili ešte viac a ešte o mnoho väčšie škody pre spoločnosť ako strana Smer, jednoducho, lebo aj strana Smer, samozrejme, že korupčné aféry, toto a tak ďalej, ale na strane druhej, ako o čo sú lepšie, je tá strana Olano a strana SAS, ktorý takéhoto blázna akože držali pri moci. A naozaj akože oni vedeli o tom, ako boli veľmi dobre informovaní aj celý poslanecký klub SAS a takisto aj celý poslanecký klub Olano bol veľmi dobre informovaný, že čo je toto za človeka. Veľmi dobre boli informovaní a napriek tomu neurobili naozaj nič. Jednoducho akože ono, tá karma nie je len o tom, že čo človek proaktívne urobil, ale aj to, čo človek neurobil. Títo ľudia ho držali pri moci. Takže naozaj akože to je ako je to naozaj veľmi smutné, že vôbec ešte také politické strany ako Olano a SAS, že sa vôbec do parlamentu dostali. Veď to ako je niečo strašné. Ako to je niečo strašné. A naozaj tam nie je žiaden výber medzi tými politickými stranami. Jedno väčšie zlo ako druhé. Že aj ten volič má veľmi ťažkú úlohu. Koho si tam on vyberie? Aj ten volič. Je to naozaj ťažké. Nejaké menšie zlo proste vyberať. Len takéto, takže toto je niečo strašné. Že, takže proste obrovskú moc dali práve takémuto čudu. Ako veľmi nebezpečnému čudu. Takže ono nejaký bežný rádový človek ani je úplne dezorientovaný tou obrovskou propagandou médií, tam vidíte všetké protichodné informácie. Bežný rádový človek sa tomu nevie zorientovať, ale naozaj je to pravda, aj čo ten ako minister Taraba väčšinou hovorí, aj keď tiež ho nejak neobdivujem. Bohužiaľ musíme aj za takúto extrémnu pravicu tam byť vôbec vďačný, že tam aspoň trochu robí poriadky, tiež nie som z toho nadšený. Ale jedinou vec, ktorú ako aj tá extrémna pravica má veľké pozitívum, tak naozaj dosť dobre a odborne tú oblasť ekológie naozaj zvládajú. Zvládajú a celkom dobre to tam riadia, ako po tejto stránke, aj po odbornej stránke, aj po mimochodom ako aj Rudolf Huliak, čo je veľmi neznámá vec o ňom, ale on má vlastne veľmi dobrú poradkyňu
odbornú vlastnú manželku má, ktorá na Ústav ekológie lesa robí vedkyňu Slovenskej akadémie vied. Takže ako po tej odbornej stránke ešte môžeme byť radi, že tá oblasť ekológie je teraz na, aspoň dočasne, teda dokiaľ bude táto vláda existovať v dobrých rukách. No, ako v porovnaní teda s týmto. No, to ako, že sa tam aspoň trochu tieto veci dajú do poriadku, lebo toto už bolo taký extrém, že to ako tam ako sa absolútne sa nič nevystavalo na Slovensku, pretože keď aj nejaký proste väčší byt, nejaký stačí, keď len nejaký byt postavíte, nejaký bytový alebo bytový komplex, alebo chcete nejaký byt vôbec vystavať, tak potrebujete nejaké posúdenie vplyvu na životné prostredie. A jednoducho takýto blázon povie, že ja to absolútne odmietam, to je neekologické vôbec stavať nejaký byt. Ja som proste to ako totálny blázon, tak ako pre mňa je to neekologické, tak zablokujem vám to. Nedostanete žiadne dovolenie, povolenie, aby ste mohli si tam vystavať nejaký byt alebo čo. Takže ono, a toto takéto čudo tam proste držali pri moci. Takéhoto blázna, ako doslova. To, že je ten človek blázon, chudák, on za to nemôže, ale ako tí, ktorí ho držali pri moci, alebo dostali k moci, ako tam sa Sulík s Matovičom hádali o strašných nezmysloch, ako strašne žabomyšie vojmy a naozaj podstatné veci absolútne neriešili. To sú strašne veľmi vážne karmické následky, takéto niečo má, pokiaľ takéhoto blázna vlastne držia pri moci. Tak priatelia, ďakujem vám za pozretie tohoto videa, trochu som sa nechal uniesť, ale ako trochu som sa aj tomuto venoval, ale takže prajem vám všetko, teda najlepšie, mnohom úspechov a dúfam, že vám aj toto video dalo a niečo vás obohatilo, takže majte sa pekne.